Počúvate rannú show na Aid Rádiu. Rozumiem ťa. Tá podovláči musíme... Tu bude? Počúvaj. To dobrý, že? Už si sa zastriktuje. Alebo čo je? Si tam dal najlepšie, že život mladé hej, to skončil. Aha. Už také momenty tam je, že už také... Počúvate rannú show na Aid Rádiu. No tak Oliver, počúvate rannú show na Aid Rádiu, máme 8 hodín 40 minút, vy naozaj ladíte extra ideálne rádio a rannú show. Ja vám prajem ešte raz dobré ráno, presne tak volá sa to ranná show, ak náhodou ste nepočuli to, teda ak náhodou ste nepočúvali pred hodinou a podobne, tak mohli ste počuť práve to, čo sme pred tou hodinou rozoberali. Áno, a rozoberali sme toho naozaj veľa, aj keď nie až také dobré momentky, keď Dievču, áno, presne tak. A už taký pocit ako včera, keď si pýtal cestovný lístok do Zvolenska, že? To bolo tiež také isté dobre, ako toto. Dievču do Zvolenska. Ale že stále na tej stanici v Banskej Bystrici, stále niečo zapotím, lebo mimo, keď sme išli tiež voľade, tak som si pýtal lístok a či som voľa čo povedal. No tak raz si pýtal lístok, že v Banskej Bystrici je študentský Banská Bystrica, teraz si pýtal lístok do Zvolenska. Takže ty vieš vždy potešiť človeka, ako aj vtedy, keď si pýtal, teda to môžem povedať príbeh, ktorý sa vám stal už troška dávnejšie, že tak ja by som si poprosil toho Radlera. Vlado, ty si dáš čo? Ja tiež toho Radlera. Tak kto by nejak nevyšiel, som povedal Radlera, no. A tak ono sa to stáva. Tak ja som to chcel povedať ako vláková stránka, hej? Je napríklad Railer, alebo ako sa to píše, nie? Niečo také existuje. Railer, železnica, áno, to je pravda. No. A tak ja som chcel, že Railera. Železničnú, že si dal. Áno, a pivo ako postrk, presne tak. Takže tam určite. Pivo ako postrek, áno. Ako postrek, ale ako postrekvači. Tam takže tam je menší rozdiel. No a poďme si obnoviť aj Facebook, že čo nám vždycky píšete? Nič nám nepíšete. Takže veľa sme toho nezistili. Komentov je tak strašne veľa, že normálne to nestíhame pozerať, človeče. Ale tak ono stáva sa, samozrejme, aj v lepších rodinách takéto veci, takže ja si myslím, o to sa strach nemáte. A ja môžem vám povedať, že naozaj ladíte s nami, ja si myslím, že sa prebudzate celkom do krásneho dňa, alebo ako som už hovoril, to počasie je fakt dneska veľmi pekné. A pravidelne a aktuálne informácie poskytujeme každú hodinu, kde podávame stručné, rýchle a vystižené správy z počasí. Naozaj? A teraz si to tak zaujímavo povedal. Presne tak.
normálne, že si artikuloval. Normálne, že som artikuloval, presne tak. No a budeme samozrejme, privítame aj nášho fiktívneho hostia v našom štúdiu, ktorý je Emil Káčko. Emil Káčko, veľmi, veľmi uznávaný odborník v oblasti patológií, takže s ním sa budeme určite rozprávať ešte teda tú ďalšiu hodinu po 9. No a od 9. do 10. to bude posledná hodina našej rannej show, extra ideálnej rannej show Keď kohút kikiríka, že ako sa hovorí v samotnom džingli. Som rád, že si tam nepridal iné zvuky, ktoré by to mohli nejakým štýlom ohroziť celé fungovanie rannej show. Dobre, počúvate, milí priatelia, ako sme spomínali, Hate Radio. Laďte s nami, buďte s nami, sme bližšie k vám. Radio 8.